Práca Bjorkong sám si zkomplikoval situáciu. Napokon ani ta rozhodovka nebyla presná. Menichemčík inkasuje po nahodenom puku od modrej čiary. Alex Breton využil to, že pred Menichemčíkom sa prekrižovalo viacero hráčov. Všetko to pramenilo z nepresnej a laxnej Bjorkongovej rozhodovky z pásma. Myslím, že malcer Menichemčík by chcel mať ten gól späť. Bolo tam také trošku zaváhanie z jeho strany, áno, samozrejme. Bolo tam niekoľko hráčov, ktorí mu prekorčulovali, ale ten puk išiel cez neho. Brankár by chcel takýto puk mať. Bol tam jemný teč, možno od vlastného hráča, Tima Danielčaka. Tam pred brankovom priestore. Áno, skvelá práca Rogoňa, ktorý je tým známy, že on je jeden z tých najlepších košických hráčov, ktorý sa tam dokáže dostať. Ale Anthony Nelly šikovne na Archambolta. Ten spätne na Valacha, Juraj Valach, čanci gól! Vyrovnané 1-1, Juraj Valach, netradičný strelec, ale výstavne to teraz zavesil Riečickému podhornú žrťku. Tam máš príliš veľa priestoru, poďme sa na to pozrieť. Trojica košických hráčov, tí ďalší dvaja tam trošku zaváhali. Juro Valach, tam vidíme, že preskočí týchto dvoch hráčov, ktorí meškajú. Myslím si, že to bol polok. Následne mal čas zamieriť, ako pravák to mieril na lapačku. A Dominik Riečický nemal šancu. Dôležité bolo, že Archambault teraz nešpekuloval. Okamžite posunul ten puk do druhej vlny. A dokázal teraz zrýchliť. Mikuš a jeho aktivita po ňom. A v rohu získa Alex Breton. Dobrá príravka na poloka polu. Gól! Košice si prinávratili vedenie. Polok sa vysporiadal so situáciou na útočnej modrej čiare. Ten puk, ktorý letel vzduchom, dokázal skrotiť a pred brankárom Menichemčíkom si poradil dokonale. Košice vyhrávajú 2-1 a ešte sa bude viesť polemika o tom, či to bol alebo nebol offside. Poďme sa na to pozrieť. Skvelá prihrávka od Bretona. To bude naozaj veľmi ťažká situácia aj pre arbitrov. No. Je to hranične, tak aj kvôli tomu sa osvíjúci tréner rozhodol. Ale skvelá prihrávka od Bretona, ktorý takým futbalovým nakopnutím dopredu to hodil Polokovi. A ten ako lavák to dával niekde nad betón pod vyrážačku, ale myslím si, že to trafil taký teplomer Marcelovi Melikerčovkovi, ktorý možno trošku viacej zacúval. Ten puk je ešte aj vo vzduchu, takže bude to naozaj ťažké aj pre rozhodov posúdiť. Ale hovorím, možno Marcel Melikerčík trošku a bol menej. Opäť polok, Bartanus už pred brankou a zakončuje gólovo. Košice vyhrávajú 3-1. To sa trošku prekvapila Marcela Melichemčíka. Poďme na to pozrieť a okamžite som sa pozeral na reakciu Spišskej Novesi a ako sa tréneri rozhodnú, či Marcela ešte niekajú v bráne, alebo či sa rozhodnú pre zmenu. A nastala tam komunikácia a rozhodujú sa pre zmenu v bráne do brany, tak ako v treťom zápase sa dostáva do akcie Filip Surák. Lalonde. Nabil Havrilovi, skvelý Surák aj pri torážke. Havrilu, skvelý zákrok Filipa Suráka. Ešte aktivita domácich. Džugan nedostal puk do stredného pásma. Ďalšia šanca, ktorú zahadzuje Šimún. Tak extrémny tlak na Surákovú bránu domáci. Áno, už tam bola unavená petica Košic, takže to bolo nebezpečná situácia pre nich. A skvelé ich tam zavrela postujúca Petorka. Teraz Archambault po prihrávke od Bakoša. Skvelý zákrok Riečického. Dohrávka Bretna, po ňom Jeskalainen. Opäť podpora beka Alexa Bretna, ktorý sa dostal ako posledný. Na ten vrch pyramídy a zakončoval. Ale neúspel. Okejkou, ale akcia domácich má svoje pokračovanie. Zatiaľ veľmi dobré hraná, presilová hra až na to najdôležitejšie, a to je premeniť ju.
Vetan. Vetan sa spavil, super, on nabil to krásne v tejto chvíli Chaseovi Bergerovi, ktorý do prázdnej brány zaznamenáva štvrtý košický gól. Sa na to pozrieť, Mikuš takto podržal puk na mantinele, aj keď bol pod tlakom. A následne Breton prešiel medzi dvoch hráčov. Naozaj s jeho ľahkosťou kontroloval si puk a hodil to pred bránu Bergerovi, ktorý nemal s touto strelou už žiadne problémy a Spišáci ho nedokázali z tejto pozície vytlačiť. Som to párkrát nespomínal, je to zápas Alexa Bretna, gól, dve asistencie, kľúčový bek a teraz ukázal svoju genialitu. Steel Arena stojí, aplauduje domácim, ktorí zvládli náročnú skúšku aj nervou. Dokázali dnes zvíťaziť. Ten Simen bude určite spokojný s tým, ako jeho tým dnes zvládol duel. Otázkou je, ako sa mužstva naladia na ten rozhodujúci duel, ktorý sa bude hrať v útorok. Samozrejme pred kamerami Eurosport.